čakajú na center, ten prichádza v tejto chvíli. Možno nacvičený signál, ale je tu hlavička, ktorá... Rudzán musel hrať z prvej. Silvestr, Danoš Volda, opäť Jakub Silvestr. Na pravej strane Bajemi, ale ešte za ním Nikoláš Pále, ktorý zakončuje alebo prihráva. Centrovaná lopta a Gambol sa snažil zakončiť ešte. A Nikoláš Pále, ku ktorému lopta padla v 16-ke. Bajemi a jeho dobrý center a Gambol nie ani Rudzán. Ďalší dlhý pas, tentokrát na ľavú stranu. Tamto zvládol tu boj a prihrávka do druhého sledu a zakončenie Milana Vitáliša. Gambol dá zaujímavý center, ktorý napravej tyči Činger odvrátil. Ešte Žák už s loptou 16-ky, obalovačka tesne vedľa brány. Gambol krásne sa pohral so superom, dobrý center na zadnú tyč, tam naskakuje Špálek a míňa v dobrej pozícii. Pretiahnutý center na Pilára, ten vracia loptu do ohňa, ešte séria vzdušných súbojov, zakončenie, gól! Jakub Silvestr však zakončuje z offsidovej pozície. Takže predčasná radosť na strane domácich. Možno beží záverečná 45. minúta a v nej možnosť pre Komárno, Gambajar Gambold, ale Popovič. No, tam vyrastol Brunetti a tam vnútri pokutového územia dokonca Matej Trusa, ktorý zakončoval. Rečič sa krásne pohral so svojím náprotivkom Almaši a Trusa mal gól na nohe. Ale teraz ďalšia vybojovaná lopta, ďalší center, hlavička Trusu, ktorá sa nevošla. No, teraz Trusa našiel bez jeho. Staré Levente, už vnútri 16-ky. Mal tam spoluhráča, ktorému loptu neponúkol, jeho strelecký pokus zblokovaný na rohový kop, ale... Tá lopta prešla až k Bajovi a Rečič dáva, nedáva gól. Skvelý Jakub trafil. Bajo, po ňom Matej Trusa, rozbíja sa Rečič, Rudzan už toho bude mať plné zuby. Rečič je na hranici 16-ky, dal si to na ľavú nohu, ale míňa. Ortiz, Bajo a opäť nepresná, neadresná prihrávka. O čo si lepšie je to v tejto chvíli? Rečič dostáva loptu do jazdy, stále. Rečič, Trusa nezakončil gólovo. Ešte Bajo z druhej vlny, ale minul. Centrovaná lopta, Bajo vyskočil najvyššie. Tam sa zdalo možno, že jeden z hráčov Komárna zahral rukou v páde, ale je tu. Tu boj a trefil, vytesnil na ďalší roh. Ďalšia prudká lopta, tentokrát na zadnú tyč, trefil. Strátil v tom súboji stabilitu a čo bude z tohto? Možný je aj pokutový kop. Je to tak? A lopta pôjde na bielý bod a ten nedovolený zákrok Špiriaka alebo Šmehila. Ťažko povedať, ktorý z nich tam na zadnej tyči bol. Ale bol to nedovolený zákrok, po ktorom Dunajsko Strečania budú mať dispozícii pokutový kop a Trusa dáva gól a Dac vyhráva 1-0. Siedmy presný zásah Matia Trusu, obrovská radosť Dunajsko-Strečanov, obrovská radosť aj Siska Muňoza, ktorý si poriadne vydýchol. Jeho tým dnes zo Zlatých Moraviec zoberie zrejme všetky tri body. Matej Trusa s kapitánskou páskou zachoval chladnú hlavu. Zdá sa, že do stredu brány si počkal na to, ktorú stranu zvolí Jakub Trefil. Ten napokon súboj nervov neustále išiel po svojej pravici a Matej Trusa do stredu brány. Takýmto chladnokrvným spôsobom rozhodol tento duel a Sisko Muňoz to prežíval s veľkými emóciami. Toto sú potrebné 3 body pre Dac.